boli zapálení. Chceli sme ovládnuť Tibet. Aj iní pustili krv, ale sme zvíťazili a to je to hlavné. Raz celý svet bude náš, my tu budeme vládnuť. Všetko bude naše, všetko sa bude riadiť podľa našich pravidiel. To je to, čo sme predsa chceli. Byť pánmi. Byť najvyššími. Ostatní nech nám slúžia. Preto nie sú.